Tak Cukríček, ako sa voláš a čo nám dnes predvedieš? Dobrý deň, moje meno je Jožika a dnes predstavím svoju pesničku. Začal robiť hudbu, keď mal 5 rokov, stratil 2 rodičov a tá cesta umelca vykorigoval takým smerom a chcem ukázať môj talent. Jo, tak to já jakoby muziku rád, nebudeme otálet a ukážte, co je ve vás. Žijem len teraz, práve sânk a práve teraz sunt korende šaga vároš háza nás. A nemrač sa a zabudni na stres a čo bolo teraz. A slnko nevie, kedy mám 3krát. Já to řeknu takhle, možná ta životní cesta je z bodu A do bodu B, C, D, I, E, B, H, já mám ADHD, ale ty nemáš zpěv. Tak ja som Jaro Slávik a mne sa to nepáčilo. Rozumiem. Zlatinko, ty si mal vraj dnes veľmi ťažký deň. Keby deň ťažký, Aňuci, život. Môžem vysvetliť pesničku a dám príbeh, prosím. Ale poď. A pusti toto pre teba. Keď som bol malý chlapec, zavraždil som si a otec 38 bodných rán, mamu rozrezal do strán a ja nepoznám Boh, ja som psychopat z Dunajská streda, Československo má talent Jana Lubinka. Hele holku, tak tohle kope. Jakoby rádoby. Mí rodiče taky se ztratili v Tatrách, ale tohle ještě neslyšel. Geniální. Ja som vedela, že ty na to máš. Ja som Jaro Slávik. A ty si talent! Jozefova cesta sa tu bohužiaľ skončila. Aj napriek tomu, že dostal zlatý bazer, ho už v semifinále neuvidíme. Jozef už totižto budovu opúšťal v putách, ktoré mu na ruky dala polícia Slovenskej republiky. Jozef sa totižto vo svojom vystúpení omylom priznal k brutálnemu ukončeniu životov oboch svojich rodičov. Takže Jozef bude spievať svoje piesne odteraz už len za plotom Leopoldova.